Dobrý deň, volám sa Louis Pia, som inžinier agronóm. V spoločnosti McCain pracujem už 18 rokov. Hlavnou náplňou mojej práce je vyberať také odrody zemiakov, ktoré by boli vhodné na výrobu hranolčekov McCain. Pour qu'une pomme de terre puisse devenir une frite McCain, ak sa má zemiak stať hranolčekom McCain, musí dokázať svoju dokonalosť z viacerých hľadísk. Na poli sa oň starajú poľnohospodári. Pestovanie zemiakov ich živí. Odroda by preto mala byť dostatočne produktívna. Zemiak musí následne splniť očakávania v spracovateľskom závode, kde sa z neho stáva hranolček. Posudzuje sa jeho dĺžka, tvar i kvalita. A nakoniec je dôležité, aby ste s ním boli spokojní i vy, naši spotrebitelia. Pre vás je dôležitá jeho chuť a chrumkavosť. To všetko musíme zohľadniť pri hľadaní nových odrôd zemiakov. Musím tiež počiarknuť, že rešpektujeme aj životné prostredie. Naše odrody sú čoraz odolnejšie voči chorobám, suchu a nevyžadujú si toľko hnojív. Et de moins en moins gourmande en produits. La variété idéale de pommes de terre n'existe pas. Ideálna odroda zemiakov neexistuje. Pohybujeme sa v prostredí, ktoré sa neustále vyvíja. Môže sa zmeniť legislatíva. Poľnohospodári používajú stále novšie technológie. Mení sa aj životné prostredie, postupy spracovateľských závodov. Nehovoriac o tom, že sa vyvíja aj chuť spotrebiteľov. Na to všetko musíme myslieť pri hľadaní dokonalej odrody zemiakov. Des changements au niveau du goût des consommateurs. Nous devons prendre en compte tout cela pour trouver la variété parfaite. Moja práca v McCain je veľmi dôležitá, lebo pripravujem zemiaky, na ktorých si budete pochutnávať aj o 10 rokov. Nezabudnite, že každý hranolček McCain je z 90% práve zemiakom.